Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa, v ktorom si zahráme challenge. Používam loot hráčov, ktorých som zabil. To znamená, ak ja zabijem takého hráča, budem si musieť zobrať celý jeho loot a svoj vyhodiť. A takto to opakovať u ďalšieho hráča. Takže myslím, že sa rovno môžeme vrhnúť do hry. OK. Takže budem musieť si vybrať nejakú dobrú lokáciu, kde pôjdu aj hráči, ale budem tam mať aj taký dobrý loot, ja na začiatok, aby som mohol tých hráčov killnúť a potom už použiť iba ich loot. Uvidíme. A keď to bude len s nami asi iba jeden hráč, nie, tak trošku viacej. Tak to tu už je. Ok, mŕtvy. A ja si budem musieť použiť jeho loot už. A už nemôžem si ja brať žiaden loot, už iba opakovať od hráčov. A aký budú mať oni loot, taký budem mať ja. Tak ho tu máme. Vyhujeme sa. OK, svoj loot vyhadzujeme, bereme jeho. No, mal dobrý loot. Nemal zlý, mal shotgunu. A to akurát stačí. Ako ho tu máme. No. Tak shotgunu už nemáme. Nevadí. Ale stále máme all good. Dobre. Myslím si, že tu už asi nikto nebude. Možno. Prekvapíme sa. Prejdeme si ešte lokáciu, či tu takto je. Ale vyzerá, že už asi nikto nebude. No. OK. Myslím si, že sa môžeme premiestniť ku ďalším hráčom. A takto podľa strieľa, ale skade, tak to neviem povedať. Neviem, ale tam takto prebiehal. On má shotgunu, my máme. To nie je on. Takže mohol to využiť, keď sa fightil s ním. Dobre. Myslím, že si môžem zobrať jeho loot v pohode. Bohužiaľ, táto si zobrať nemôžem.
Lebo nezobral si to. Ale to nevadí. Myslím, že loot máme tak či tak dobrý. Počujem, že zase tu je strieľa. Takže šiel by som to čeknúť. Daj. OK, už nemôžem. Ale ten mal dobrý loot. Nice. Ostáva už len 19 ľudí proti nám. Myslím. Myslím, že sa... Aha, tak to ide. OK. Dúfam, že má taký dobrý loot, lebo... Ale mal. Mal dobrý. Nesťažujem sa. To je už lepšie, že z začiatku majú hráči iba tak jednu, dve zbrane, ale už potom to je už viacej. Pred nami sa strieľa hore. A nebude na diaľku brať zbrane. Akože na diaľku strieľať hráčov. Lebo potom by som už nemohol použiť tento svoj loot. A to by som nechcel. Pozrieme to zhora. Že kde kto je? Nevidím nikoho nikde, zatiaľ. Či takto neutiekol, ale... Ešte pred chvíľkou. Tu boli hráči. Tak asi takto utiekol. A nie. Nevadí, dostali sme dobrý damage. Tak to po nás strieľa. Dostal dačo. Ale za nás bohužiaľ na zem.
tu je tiež strieľa. Mohol by som ho obehnúť odzadu. Mŕtvy. Tak to bolo rýchlejšie, než som tam stihol prísť. Teraz si zoberiem jeho loot. Nevadí. GG. Mal si šancu vyhrať. No nevyhral si bohužiaľ. Nevadí. Ostávajú už len poslední traja ľudia. Zóna ešte celkom veľká. Fú, keby ho zabijem na diaľku a nemôžem používať už jeho loot, to by nebolo dobré. Či nemôžem používať svoj loot a budem musieť ísť po jeho. Posled. Čami. Nechcem pokúšať. Ale už ide ku mne smerom. Takže sa pripraví. Počkáme si na ňo. Dostal. OK, mŕtvy. Zoberieme si jeho loot. Jaj. To je mal dobrý. OK. Posledný človek proti nám. Vyhýlujeme sa pri ohničku. Nech máme 100 na 90. Máme dobrú zbraň, s ktorou by sme mohli vyhrať. Už je zóna, ale ja to ešte vyhýlujem, tak nie. Zónu máme celkom ďaleko. Uvidíme, kde bude posledný hráč. A vidíme. Trošku sme ho zvedli do vzduchu. A on je ku nám. Tak. To, čo dostal úplný beam. Takže myslím si, že pre toto videjko by to všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!